Žiadne priestupky sa nedejú. Jaj, nedejú. Kľud je dneska. Ale pešák. Sleduj do pešák. Do protismeru sleduješ? Počúva však, čo robí? On to... To sú pekné. To ne. To sú nám to pokazil. O čo si koloduje ten chlapec? Si to zariekol, to je svoje. Co to sa mi snad sníva? To ne. Ja som mi to... Čo robí? Musím sa na to byť. Ohoj, tak toto. Ale chlapec. Ma normálne zabavil. To ne. Teraz. Ide panáčik. Počkaj, nenápadne. A teraz ideme my. Týpek odpadne. Ty vole, ona letí! Pozor! Ksik, ide! Nervy má! Daj sa mu to, dobieha? Nedobieha.